Dobrý deň. Počúvame vás, našich fanúšikov. Vieme o tom, že sa chcete s nami stretnúť, že sa chcete poradiť, ale takisto aj ohmatať si tie najlepšie produkty. Tento raz pôjdeme mimo Bratislavy. Pôjdeme do Košíc, do obchodného domu Daj, Elektrodom, vedľa Teska, tak aby ste sa mohli s nami stretnúť, poradiť sa a takisto vyskúšať si to, čo je naozaj najlepšie, najkrajšie v oblasti IT trhu. Nech sa páči, ak sa chcete s nami stretnúť, bude to 23. septembra v obchodnom dome na Elektrodom v Košiciach.